Plamienka driemavá, latinský názov Tyto alba, patrí medzi naše najkrajšie sovy. No a my si teraz ukážeme zo pár záberov s našou samičkou Elvírou, ktorá práve dnes 1. mája oslavuje svojich 9 rokov. Charakteristické znaky pre túto stredne veľkú sovu sú pomerne dlhé nohy v tvare písmenka X, ktoré sú operené až k pazúrom. Rozpätie krídel sa pohybuje od 90 do 98 cm, no a hmotnosť od 290 do 430 gramov. Nielenže táto sovička má také charakteristické sfarbenie, že si ju možno iba ťažko popliesť iným vtákom, ale tiež ste si určite všimli jej unikátny srdcovitý tvar závoja, respektíve perových diskov, ktoré má okolo očí. Plamienka driemavá je považovaná za jeden z vôbec najrozšírenejších vtákov na svete, pretože obýva všetky kontinenty okrem Antarktidy. Je to teda kozmopolitný druh, no a mimo vysokohorských polôch je rozšírená v celej Európe. Rozlišujeme u nej až 36 podruhov, ktoré sa od seba odlišujú s farbením peria a areálovým rozšírením. Plamienka driemavá sa zo všetkých sov najlepšie prispôsobila človeku, preto najčastejšie hniezdi priamo v intravilánoch miest a obcí, a to v starých opustených domoch, stodolách a kostolných vežiach. No avšak nepohrdne ani možnou dutinou v strome. Hniezdiace páry väčšinou spolu ostávajú až do konca života, avšak bola preukazná aj poligamia. Hniezdo si nestavia, vajcia znášajú priamo na podklad. Počet hniezdení v roku je závislý na potrave. Vajcia sú znášané v 2 až 3 dňových intervaloch a býva ich obvykle 3 až 7. Samica sedí na vajciach od znesenia prvého vajca, aj mláďatá sa teda liahnú postupne. Doba inkubácie je 29 až 34 dní. V prípade premnoženia hrabošov a nadbytku potravy plamienka hniezdi aj 2-krát do roka. Naopak v prípade nedostatku potravy plamienka buď nezahniezdi vôbec, prípadne znášku vajec opustí, alebo dokonca zožerie mláďatá. Koryz loví z nízkeho letu alebo z posedu. Potravou sú predovšetkým vo voľnej prírode drobné hlodavce, menej netopiere, vtáky, obojživelníky a podobne. Vie africký alebo odborný názov Bubo africanus je stredný druh sovy. Jeho dĺžka je 45 cm a váha sa pohybuje od 450 do 900 gramov. Váha závisí od pohlavia, pretože samice sú spravidla väčšie ako samci, pretože neskôršie majú za úlohu ochranu hniezda a takisto aj mláďat. Má rozpätie krídel 100 až 140 cm. Oproti nášmu vírovi skalnému je vír africký výrazne menší. Rozpätie krídel víra skalného sa pohybuje od 160 až do 190 cm. Korisť víra afrického tvoria hlavne hlodavce, drobné cicavce, vtáky, hmyz alebo aj malé plazy. Svoju korisť často prehltne celú, pričom škobe hlavou a hltá do seba potravu. Pri veľkom súste pozastavuje sa a odpočíva medzi hltmi. Zatiaľ, čo časť koristi zostáva v ústach, kým sa korist nakoniec nepodarí úplne prehltnúť. Nestrávené látky, ako sú perie a kosti, sa v priebehu nasledujúcich 24 hodín vyvrátia von vo forme vývršku. Vír africký vo voľnej prírode obýva strednú a južnú Afriku. Najradšej má otvorené lesnaté krajiny a skalnaté kopce. Jeho rozšírenie je subsaharská Afrika od Kene a Ugandy a odtiaľ na sever k južným hraniciam stredoafrického dažďového pralesa v Kongu a južnom Gabone. Tiež Južná Arábia, Spojené arabské emiráty a Omán. A takisto je monogamný a páry spolu zostávajú po celý život. Hniezdo buduje obvykle na zemi, ukryté v krovinách
tráve alebo medzi kameňmi. Hniezdia v júni až októbri. Samice znášajú 2 až 4 vajíčka, na ktorých sedia iba samice. Samec sa stará o prinášanie potravy ako pre samicu, tak neskôr aj pre mláďatá. Niekedy, dokonca aj v podmienkach, ktoré hraničia s hladom. Odtrhne hlavu od myši, ale prinesie telo pre samicu, aby nakrmili mláďatá, alebo aby sa nakrmila samica, kým ešte vajíčka sa nevyliali. Na našej sokolierni máme momentálne jedného víra afrického, samica, ktorá sa volá Afri. Vír africký môže dosiahnuť vek vo voľnej prírode 10 a viac rokov. Rovnako ako všetky sovy, aj tento druh, ak je detekovaný, je predmetom denného obťažovania miestnymi vtákmi. Vír africký loví väčšinou v noci. Kvôli jeho prírodzenému sfarbeniu, nočnému videniu a tzv. Bezlučnému letu sa v noci stáva úžasným lovcom a jeho korisť nemá takmer žiadnu šancu na záchranu. Jastrab herisov, kaňur okrúhlochovstý, myšiak štvorfarebný sú mená, ktoré sú používané pre označenie tohto obratného dravca. Označujeme ho síce ako jastraba, ale v našich končniach by ste ho vo voľnej prírode len márne hľadali. Prirodzene sa vyskytuje v Strednej Amerike, hlavne v oblasti Mexika. Tu hniezdi prevažne na kaktusoch, a to z dvoch hlavných príčin. Prvou je, že stavba hniezda na kaktusoch ho chráni pred predátormi, ktorými sú hlavne kojoty, ale aj rysy. Druhou príčinou je, že popravde nemá veľmi na výber, keďže hniezdne priestory sú v tejto oblasti značne obmedzené. Do takto pripraveného hniezda kladú tieto herisy väčšinou 2 až 4 vajíčka, ktoré sa liahnu po 26 až 32 dňoch. V voľnej prírode sa živia králikmi, hlodavcami, inými vtákmi a plazmi. Čo sa týka sfarbenia, je pre nich charakteristický vekový dimorfizmus, čo znamená, že na základe zhľadu je možné rozlíšiť mladého dravca počas prvého roku jeho života a staršieho jedinca, ktorý už toto perie vymenil. Pre dospelé herisy je charakteristický biely koniec chvosta, ktorý pri rozprestrení tvorí polobrúk. Druhou špecifickosťou je oranžovo-hnedé sfarbenie vrchnej časti krídel. Okrem vekového dimorfizmu je pre nich veľmi výrazný pohlavný dimorfizmus, čo znamená, že samica je väčšia niekedy až o jednu polovicu. U nás si herisy našli oblúpu približne počas posledných 20 rokov. Sokoliari ich začali pomerne často využívať na lovy, pretože sú to výnimočne obratní lovci a navyše ich prirodzená povaha umožňuje loviť s viacerými herismi naraz. Používajú sa na lov zajacov a líšiek. Na našej sokoliarni máme momentálne troch herisov, konkrétne dva samce, Heriho a Thea, a jednu samicu Ariu.